Takže aké to bolo po Prednej hore? Prvý deň mix emócií. Na jednej strane som sa aj trošku bál, že čo vlastne bude, či to zvládnem, ale na druhej strane som sa strašne tešil na deti, na manželku, na rodinu, na mojich blízkych. No a vlastne hneď po príchode domov z Prednej hory som sa snažil fungovať podobne, ako som fungoval tam, čiže dodržiavať nejaký režim. Čiže ráno stať, robiť toto, robiť po obede, robiť toto, potom toto, jednoducho chodil som do roboty. Fakticky môj život sa nezmenil nejako diametrálne v porovnaní s predtým, ako som išiel na Prednú horu. Robieval som aj robím to isté, len bez alkoholu, ale som prísnejší na seba o dosť. Som egoista, lebo abstinent musí byť egoista. A dávam si pozor na všetko. Ešte aj keď pijem niekde u niekoho kávu, či tam náhodou niečo nemám, alebo niečo, jednoducho dávam si pozor, lebo dávam si pozor na každú jednu kvapku alkoholu, pretože je nepripustné, aby som zlyhal. To jednoducho nedopustím. No a ten život je pekný, je krásny. Viacerí z vás, keď to vyskúšate, uvidíte, ako hravo sa dajú riešiť problémy, ako viete vyriešiť všetko, aké je to super sadnúť za volant, nebyť vystresovaný, nafúkam, nenafúkam, môžem, nemôžem. Jednoducho ten život je o dosť lepší a mať nejaký režim, dodržiavať isté pravidlá, držať sa toho svojho, teda toho, čo vlastne ti pomáha. To hovorím stále len za seba. Čo mne pomohlo, čo mne pomáha. Needukujem, lebo nie som doktor, nie som psychiater, nie som ani psychológ. Ale ak sú chute, lebo sú, sadnem za volant, idem sa povoziť, idem si zacvičiť, idem si zahrať hokej. Hej, stále sa tomu dá nejakým spôsobom predísť. No a ten život je neporovnateľne lepší, krajší a kvalitnejší. V ďalšom videu sa dozviete viacej o tom, ako som pil, koľko som pil, pretože toto vás veľmi zaujíma a povieme si o abstinencii trošku viacej.